Tak v podstate od začiatku sme vedeli, že budeme rozdelení na dve jedenásky a snažili sme sa to každý odmakať ten polčas a podarilo sa to, vyhrali sme a ideme do ďalších zápasov. Tak útočník je tam o to, aby dával tie góly, ale vlastne jedno, kto dá gól a hlavne, že budeme úspešní a dúfam, že budeme pokračovať tak. Tak v kabíne je všetko v poriadku, chalani sú super, tréningy dobré, takže zatiaľ len spokojnosť. Tak už nejakú tú prípravu mám za sebou, takže v príprave je to normálne, že celé telo bolí a nie je to teraz inak, takže budeme musieť zregenerovať, ešte máme posledný náročný týždeň a dúfam, že to dáme dokopy. Tak myslím si, že sme narazili na kvalitného supera, ktorý potvrdzuje svoju kvalitu v druhej lige, je to stabilizované mužstvo a musím povedať, že ten zápas mal výbornú kvalitu. My sme ako po každom nastúpili so všetkými hráčmi, ale už sme sa snažili, aby niektorí hráči hrali viac ako 60 minút, takže prechádzame na ten dlhšiu zaťažovú minutáž. A musím povedať, že sme ho zvládli jak herne, tak výsledkovo dobre. Škoda tých nepremenených šancí, ktoré sme mali 100%. Tak musím povedať, že prostredie je fantastické, aj čo týka zázemí, hotelu, stravy, regenerácie a musím povedať, že aj ihrisko je vo výbornom stave, takže nie je to herné sústredenie, je to stále takto herno-kondičné sústredenie, takže je to posledný týždeň, kde naberáme kondícii a v tom budúcom týždni budeme polavovať a budeme sa viacej venovať tým futbalovým veciam. Tak určite sa teší, pretože sme si povedali, že tá príprava je krátka a 5 týždňová, takže 3 týždne máme vlastne stále dopoledne čisto kondično silovú stránku a odpoledne samozrejme všetko v hrách, takže využívame samozrejme balóny každý deň, ale dáva nám to samozrejme zabrať a ideme 3 týždne, to znamená do soboty ako keby v kuse bez prestávky. Tam nevidím vôbec najmenší problém, hráči chcú trénovať a musím povedať, že je to v duchu v tom, že nemusíme nikoho nútiť do ničoho, takže sú schopní tie dávky odtrénovať a samozrejme v tých zápasoch je to trošičku zložitejšie, pretože ideme v maximálnej únave a dneska sme do obeda trénovali silovú stránku naplno a po obede zápas, takže to samozrejme nie je ľahké, ale musím povedať, že to zvládajú a dúfam, že tam to do soboty aj zdravotne vydrží a v tom budúcom týždni by sme už začali samozrejme polavovať a ísť do vlastne rýchlostnej vytrvalosti, rýchlosti a týchto vecí, ktoré tomu potrebujeme. Tak to nie sú len posledné 2 týždne, samozrejme vyladenie jedné je, aby sme boli fyzicky, aby sme boli unavení, to je jedna vec ale čo sa týka futbalových vecí, na tých budeme musieť samozrejme stále pracovať ďalej, pretože samozrejme je to niečo chceme hrať a to sa samozrejme nedá za 5 týždňov spraviť, takže je to vec ako beh na dlhú trať, takže samozrejme je to majstrák, sú to veci, ktoré musíme mať na výsledky a po druhé postupne samozrejme tie veci vylepšovať.